O duchovnú a intelektuálnu formáciu mladých ľudí v Košiciach sa odteraz bude starať novootvorené Kolégium svätých sedmopočetníkov. Knieža Rastislav má v Košiciach čestné miesto. Pamätník mu postavili na ulici, ktorá nesie jeho meno. O duchovnú a intelektuálnu formáciu mladých ľudí v Košiciach sa odteraz bude starať novootvorené Kolégium svätých sedmopočetníkov. Vzniklo ako samostatná výchovno-vzdelávacia inštitúcia zriadená Košickou eparchiou. Dnešné otvorenie Kolégia svätých sedmopočetníkov je príležitosťou k tomu, aby sme trošku sa pozreli vlastne na význam tejto formačnej inštitúcie. Je to Kolégium svätých sedmopočetníkov vo formačnom dome Michala Fedora. Čo to znamená? Slovo kolégium sa dá prekladať ako spoločenstvo a ide o to, aby sme vytvorili spoločenstvo mladých ľudí, vysokoškolských študentov, ktorí každý z nich študuje svoj odbor na svojej vysokej škole, ale súčasne tým, že zdieľajú spoločné bývanie, zdieľajú niečo viac. Je to teda niečo viac ako internát, ktorý je len ubytovacím priestorom, ale možno ľudovo povedané, ide o internát s vysokou pridanou hodnotou. Pridaná hodnota bude spočívať práve vo formovaní spoločenstva, v duchovnej formácii, ale aj v doplňujúcej akademickej formácii prostredníctvom prednášok, kurzov, seminárov, workshopov a všetkého toho, čo má vytvoriť z dnešného mladého vysokoškoláka človeka, ktorý je nielen schopný a obozretný a dobre fundovaný v svojom odbore, ale súčasne má aj rozhľad na 360 stupňov, aby tak dokázal naozaj vychádzať v ústretí požiadavkám dnešného moderného života. Slávnosť inaugurácie nového kolégia začala spoločnou modlitbou a príhovorom vladyku Cyrila Vasila, košického eparchiálneho biskupa. Po symbolickom prestrihnutí pásky sa kolégium oficiálne otvorilo pre budúcich študentov. Prítomní hostia mali možnosť zúčastniť sa prehliadky priestorov, pri ktorej im boli predstavené aj možnosti a ciele kolégia. Toto kolégium sa nachádza v dome spoločnosti Ježišovej, ktorého časť si prenajala naša eparchia, ale v skutočnosti sebe spája naozaj to prepojenie najlepších tradícií spolupráce Rehole, spoločnosti Ježišovej, do ktorej vlastne patrím aj ja, a našej cirkvi. Veď pri zrode našej cirkvi stáli myšlienky jednoty cirkvi, ktorú presadzovali práve v našom prostredí jezuitské kolégia. Z jezuitských kolégií či z univerzity v Trnave vychádzali biskupy našej cirkvi a možno aj tí ďalší ľudia, ktorí naozaj formovali jej duchovný život. V tomto dome pracoval Michal Fedor, ktorého meno tento formačný dom nesie, a bol to človek, ktorý možno z úzadia, z ilegality alebo aj z tej veľkej skromnosti, ale bol motivátorom a hybnou silou mnohých správnych pohybov v tých dejinných zlomoch našej cirkvi, či v roku 1968-69, alebo potom po obnovení slobody po roku 1990, keď založil aj v tomto dome dodnes fungujúce Centrum spirituality Východ-Západ. Takže v skutočnosti ide o naozaj prepojenie najlepších tradícií, formácie intelektuálnej a duchovnej, ktorá je typická pre spoločnosť Ježišovu, a tradícii našej cirkvi, pretože táto malá cirkev, malé spoločenstvo sa môže stať tou kreatívnou menšinou, ktorá aj v tomto prostredí dokáže priniesť a prispieť k zmene aj našej spoločnosti. V rámci kolégia je na tomto mieste prvé formačné centrum zasvetené Michalovi Fedorovi, jezuitovi, a ja ako východný jezuita, hieromonach Jordán, som bol poverený úlohou správcu tohto prvého formačného centra kolégia, lebo máme víziu, máme nádej, že časom sa rozrastie na viacero formačných centier, nad ktorými bude teda riaditeľ kolégia, otec Martin, a správcovia budú v tých jednotlivých formačných centrách. V tejto chvíli vlastne celé kolégium je toto jedno formačné centrum, ale máme teda nádej, že časom sa tie formačné centra budú rozmnožovať, rozširovať a kolégium bude nejaká taká skupina či federácia formačných centier.
Kolégium začalo svoju riadnu činnosť v aktuálnom akademickom roku 2024-2025 a je určené predovšetkým grécko-katolíckym študentom košických vysokých škôl. Študujem na Fakulte pozemných stavby a architektúry. Bývam tu už tretí týždeň, som vlastne členom kolégia svätých sedmopočetníkov. Je to internát, bývame tu po väčšine 2 až 3 na jednej izbe. Rozdiel nás tak, aby sme mali možnosť si navzájom pomáhať, preto aj môj spolubývajúci je tiež študentom Technickej univerzity. Určite tá výhoda tam je, jednak už len čo sa týka sebarozvoja a pracovania na sebe sama. Máme spoločnú kaplnku, kde sa môžeme spoločne modliť. Zároveň nežijeme voľne, máme isté pravidlá, ktorými sa musíme riadiť. Tým pádom máme väčšiu kontrolu nad svojim správaním, ale aj vo finále nad efektivitou nášho učenia. Študujem na stavebnej fakulte Technickej univerzity v Košiciach, pozemné stavby a architektúru. Študujem už druhý rok. Na kolegium som sa rozhodol ísť z toho dôvodu, že mi nevyhovovalo cestovanie za školou, tak som hľadal nejaké možnosti ubytovania a náš miestny kňaz mi odporúčil tú možnosť, že sa vlastne otvára to kolegium v Košiciach, tak som si povedal, že to môže byť dobrá možnosť na jednak ušetrenie toho času, ktoré mi cestovanie zaberalo, ale aj jednak na rozvinutie toho duchovného života. Takže myslím si, že je to také plus do môjho života, jednak tu môžeme tvoriť nejaké spoločenstvo a taktiež, ako povedal aj môj spolubývajúci, môžeme si navzájom pomáhať aj tí, ktorí študujeme podobné technické vedy, alebo sú tu aj dievčatá, ktoré študujú lekárske vedy, pedagogiku a tak ďalej. Čiže vieme si tak navzájom pomôcť a nejako sa doplniť, poradiť, povzbudiť a tak. Primárnym cieľom kolégia bude hlbšie ukotvenie mladých ľudí a budúcich odborníkov v evanjeliových hodnotách a ich celostný rozvoj pre dobro ich samých a pre službu spoločnosti. Na dosahovanie tohoto cieľa kolégium využíva stáročiami overenú metódu spoločného života študentov v blízkosti osvedčených a vzdelaných učiteľov. Ľudská a kresťanská formácia je tak postavená na 3 neoddeliteľných pilieroch: spoločenstvo, štúdium a duchovný život. Tomuto kolegiu prajem predovšetkým, aby ho sprevádzalo Božie požehnanie, aby tie dobré úmysly, ktoré stáli a stoja pri jeho zrode, boli naplnené a prajem, aby mohlo naozaj prinášať to základné ovocie, formovanie radostných kresťanov, ľudí vzdelaných, ľudí angažovaných, ľudí, ktorí sú si vedomí svojej zodpovednosti pred svetom, vlastným svedomím a pred Bohom. Na Rastislavovej ulici číslo 56 v Košiciach pribudol v polovici októbra pamätník významnej osobnosti našich dejín, kniežaťa Rastislava, ktorý sa zaslúžil o rozvoj Veľkej Moravy. Dielo akademického sochára Richarda Wagnera vďaka spolupráci Matice slovenskej a Spolku svätých Cyrila a Metoda v Michalovciach posvetil vladyka Cyril Vasil, košický eparchiálny biskup. Niekto by si mohol klásť otázku, či kultúra, busty, sochy má miesto v tomto modernom prostredí, tu obklopenom modernými budovami naproti nemocnici. V skutočnosti je to len možno malá pripomienka toho, že aj tento náš dnešný moderný svet potrebuje opäť ponorenie sa do svojich koreňov, do zmyslu našej existencie, do kultúry, ktorá ho charakterizuje a do náboženského odkazu, ktorý vlastne bol kniežaťom Rastislavom sprostredkovaný. Pozval na naše územie do svojej ríše či kniežatstva spolu s kniežaťom Svätoplukom našich slovanských apoštolov svätých Cyrila a Metoda po prvom neúspešnom pokuse o dosiahnutie apoštolov a evangelizátorov z Ríma sa obrátil na Konštantínopol a vlastne takto môžeme povedať, že začala tá dôležitá kapitola našich dejín, ktorou je pokračovanie evangelizácie, ktorá tu už existovala z latinských strán a z nemeckej strany, pokračovanie evangelizácie, ktorá vlastne
zaznamenala akýsi nový impuls pre prijatie kresťanstva na našom území a ktorá pre nás, gréckokatolíkov zvlášť, je spomienkou alebo dôvodom našej existencie. Spolok svätých Cyrila a Metoda a Matica Slovenská teda sa pričinili o zriadenie a zabezpečenie tejto busty nášho slovanského kniežaťa a panovníka. A táto spomienka má byť nielen pripomenutím si, ale súčasne aj oživením hrdosti na našu históriu a vedomia, že naša história je spojená s kresťanstvom spôsobom priam bytostným. Nie je možné oddeliť jedno od druhého. Ako historická osobnosť a pozývateľ svätých apoštolov Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu stojí tento svetec na začiatku slovanských dejín. Svätý Rastislav je panovníkom, ktorý položil pevné základy nášho duchovného života a samostatnej kultúry. V tomto roku si tiež pripomíname 30. výročie kanonizácie kniežaťa Rastislava pravoslávnou cirkvou. Národ má šťastie, keď má dobrých vládárov. No a my sme zaradení medzi tie šťastlivé národy, pretože knieža Rastislav v 9. storočí pozval na naše územie Konštantína Cyrila a Metoda, ktorí priniesli radosnú zväzť evanjelia, krst a napojenie našich predkov na vtedy víťaziacu kultúru, ideológiu a náboženstvo, a to je kresťanstvo. Sme šťastní, že môžeme dnes na Rastislavovej ulici odhaliť takýto pamätník a bustu človekovi, ktorému už teda málo kto vie prísť aj na meno, aj na jeho poslanie a zásluhy. A práve preto spolok svätého Cyrila a Metoda spolu s Maticou prišli k tejto myšlienke, aby sa osobnosť Rastislava neprekryla lopatami histórie, ale aby pre nás Košičanov tu na Rušnej ulici svietil jeho pamätník a pripomínal slávnu cyrilometodskú tradíciu a dobrého vládára, o ktorého prosíme aj dnes, lebo aj dnes potrebujeme v modlitbe prosiť o dobrých správcov, dobrých vládárov pozemských skutočností a napojiť ich tiež na nebeské skutočnosti, na kresťanskú vieru. Svätý Rastislav bol sluhom svojho národa. Svoju námahu a financie radšej venoval stavbe chrámov, škôl, monastierov a rekonštrukcii pohanského zmýšľania Slovanov na kresťanské. Nepovyšoval sa nad svojich ľudí, ani ich sám nechcel ničomu vyučovať, ale hľadal dôstojných učiteľov viery. Investoval do vecí nepominuteľných a duchovných, namiesto svetských a materiálnych. Dielo v podobe jeho busty sa stane ďalším významným bodom na mape kultúrnych pamiatok mesta Košice. Základná myšlienka bola samotný portrét. Najprv to bola len ten portrét, samotná hlava s krkom, potom sme to trošičku rozšírili aj o to poprsie, to znamená trošku tých ramien. Malo to byť samozrejme nadživotná veľkosť, to sme vychádzali presne tu z toho priestoru a čo sa týka materiálu, tak je to bronz prírodný, je to imitácia bronzu, to znamená, že tam je živica, kremičný piesok, je tam ten zlatý prach a ešte nejaké tie prísady. Hlavne kvôli tomu, aby to náhodou vlastne nezmizlo, jak zmizol Jan Straka pred asi 30 rokmi. A potom aj na doporučenie magistrátu nám bolo nepriamo mne povedané, že dobrý bolo, keby to bol nejaký iný materiál, ale nie priamo ten prírodný bronz. A čo sa týka samotnej podobizne, tak viac menej som vychádzal z dostupných, to je takto, z dostupných kresieb alebo tých pohľadov, portrétov na internete, len viete, on ten portrét ako taký sa nezachoval. Predsa je to prvá polovica 8. a 9. storočia, takže to sú všetko len také názory alebo také predstavy. Takisto aj táto busta je predstava moja, hej, jak by asi mohol ten Rastislav vyzerať, takže ja som sa snažil tam urobiť, aby bola v ňom cítiť taká tá hrdosť toho Slovana, hej, taká tá priama, taká jednoduchosť, ale zároveň v tom pohľade aby bol trošku taký zamyslený, aby to nebol taký nejaký ten surový bojovník.